tortured, coerced, extorted, coercion, collateralism, Karol Getz Jabelovski, 01421 903 727 613, Karol Getz phone. From quadrilateral, quadriplegic existence, 6,500 tortures, scrimmages, 25. Black hooded man wrapped me in carpet, destroyed my limbs. Quadriplegic, wrapped in carpet. Everything. Ahoj, Doli. Hello, Karol? Áno, Áno, prosím ťa, boskávam. boskávam. Milujem. No, som rád, Doli, aj ja. A peniaze tam nie sú, je tam minus 1000... Áno, vzniklo jedno nedorozumenie. Dneska je štátny sviatok na Slovensku. Všetko je pozatvárané, štátny sviatok. A čo sa stane? A to prečo si mi to nepovedal? To budeš mať na úcte. A prečo si mi to nepovedal, prečo si mi povedal, že to bude dneska? Áno, nevšimol som si, že je štátny sviatok. Prečo si nevšimol? Dobre, ahoj. Hello?